Takže dovolte mi, aby som vás všetkých tu prítomných v sále, aj vás, ktorí nás sledujete prostredníctvom online prenosu, privítala na panelovej diskusii, ktorú sme pre vás pripravili v rámci implementácie národného projektu Podpora rozvoja kreatívneho priemyslu na Slovensku, ktorý realizuje Slovenská inovačná ekonomická energetická agentúra. Vlastnú firmu som zle predstavila. Témou, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, je duševné vlastníctvo v kontexte kreatívneho priemyslu na Slovensku. Som veľmi rada, že tu môžem privítať mojich dnešných hostí, s ktorými sa budeme rozprávať nielen z hľadiska teórie a legislatívy, ale nahliadneme aj do praxe v štyroch odboroch, ktoré náš projekt podporuje. Takže mojim hlavným odborným hosťom a poradkyňou je pani doktorka Zuzana Adamová, ktorá pôsobí v advokátskej kancelárii Petkov a ako špecialistka na duševné vlastníctvo. A zároveň je aj riaditeľkou Ústavu práva duševného vlastníctva a informačných technológií na Trnavskej univerzite v Trnave. Vítajte. S priemyselnou výrobou je úzko zviazané odvetvie design, ktoré v našej dnešnej diskusii bude zastupovať profesorka Veronika Kotradiová, ktorá od roku 2002 pôsobí na Fakulte architektúry a dizajnu STU v Bratislave a v súčasnosti je jedným z garantov študijného programu design. Ďalej tu máme odvetvie architektúra, ktorú dnes zastupuje inžinier architekt Kornel Kobák, prvý podpredseda Slovenskej komory architektov, držiteľ viacerých významných ocenení v oblasti architektúry, majiteľ architektonickej kancelárie Forform a spoluzakladateľ ateliéru AVK Architects. Vítajte. Za odvetvie informačno-komunikačné technológie, konkrétne v časti programovanie, medzi nami vítam inžiniera Petra Kažíka, vrcholového manažera s bohatými skúsenosťami v oblasti implementácie a riadenia informačných technológií a informačných systémov a aktuálne odborného poradcu pre rozvoj informačných systémov e-government. No a na záver som si nechala inžiniera Lukáša Franka, zakladateľa lídra značky Digitálny nomád, špecialistu na mapovanie a dizajnovanie cesty zákazníka. A myslím, že už z uvedeného je jasné, že v dnešnej diskusii bude zastupovať odvetvie reklama a marketing. Takže vítajte všetci. Ja už len musím dodať, že všetci naši hostia sú zároveň členmi odborných pracovných skupín nášho projektu a že moje meno je Petronela Kolevská, pracujem v Slovenskej inovačnej energetickej agentúre ako riaditeľka odboru podpory rozvoja kreatívneho priemyslu na Slovensku. No a dnes vás budem sprevádzať. Tak aby sme sa nejako dostali do atmosféry, o ktorej sa budeme rozprávať, ja poprosím o náš taký backendový obrázok, ktorý nesmierne fajn vystihuje to, o čom vlastne kreativita je a čo vlastne spôsobuje to, že na Zemi vzniká nejaké duševné vlastníctvo. Na jednej strane to vyzerá ako pestrofarebný chaos, ale na druhej strane je to práve to, z čoho vzniká niečo krásne a hodnotné. Prvá otázočka smeruje samozrejme na vás, pani doktorka. Ak by som sa vás mohla opýtať, teda keby ste si predstavili, že máte nejakému laikovi, či už študentovi, alebo začínajúcemu podnikateľovi, alebo vlastne hoci komu z nás, vysvetliť, čo sa skrýva pod pojmom duševné vlastníctvo. Čo by sme mohli od vás očakávať? Ďakujem za slovo. Tak ja by som najjednoduchšie povedala, že to duševné vlastníctvo je vlastne všetko, čo môžeme vytvárať vlastnou tvorivou duševnou činnosťou a následne k tomu vykonávať nejaké práva. Potom hovoríme o právach duševného vlastníctva. A potom sme my právnici, ktorí práve riešime tie otázky, ktoré s takýmto duševným vlastníctvom súvisia. To znamená, ako si chrániť duševné vlastníctvo, kedy a komu takéto duševné vlastníctvo vzniká, ako môžeme to duševné vlastníctvo využívať, aké máme potom nejaké nástroje, či už zmluvné alebo zákonné na využívanie toho duševného vlastníctva, ako si chrániť to duševné vlastníctvo. Tých právnych otázok je tam veľké množstvo, ale ako hovorím, že tou základnou ideou je, že my ľudia sme vlastne tvorivé osoby, ktoré takéto duševné vlastníctvo vytvárame a aby tie tvorivočinné osoby v akýchkoľvek oblastiach mali možnosť ďalej fungovať v tom svojom odvetví, tak potrebujú dostať aj za tú svoju prácu zaplatené a práve na to slúži tá výlučná ochrana, ktorú právo duševného vlastníctva poskytuje. V podstate rozprávame sa o nesmierne širokom pojme a ja by som bola rada, aby sme to trošičku aj pre dnešnú diskusiu zúžili, pretože množstvo ľudí má pojmy ako licenčné práva alebo licencia alebo ochrana duševného vlastníctva spojené s umením prevažne. To znamená s chránenými umeleckými dielami. Ale my by sme sa dnes mali rozprávať najmä s tým, keď sa to duševné vlastníctvo pretavuje do rôznych produktov, ktoré sa ďalej na trhu využívajú. Alebo vlastne v podstate, to je ďalšia taká podotázka,
že ako je to aj s inováciami, že nakoľko oni sú postavené na duševnom vlastníctve? Tak samozrejme, literatúra a umenie to boli prvé tie dve oblasti, ktoré vznikli a pri ktorých sme hovorili o nejakej ochrane duševného vlastníctva. A to bolo vlastne na tej nejakej legislatívnej úrovni ešte v nejakom 18. a 19. storočí. V súčasnosti je tá oblasť práva duševného vlastníctva podstatne širšia. Môžeme hovoriť o takých dvoch základných pilieroch. Jeden ten pilier, to je tá oblasť, ktorá je upravená u nás autorským zákonom, do ktorej spadajú tie autorské diela a predmety, ktoré sú chránené súvisiacimi právami, aj databázy. Ale naozaj nie je to iba v tom klasickom umeleckom ponímaní, ale sú to architektonické diela, diela užitkového umenia, samozrejme počítačové programy, spomínané databázy, ako nejaké výsledky nejakého podstatného kvalitatívneho, kvantitatívneho vkladu a mnohé, mnohé ďalšie predmety. No a na druhej strane potom máme taký druhý pilier, ktorý označujeme ako práva priemyselného vlastníctva. To znamená, že práva viažúce sa k výsledkom, ktoré skôr radíme potom do oblasti techniky. A tam už potom môžeme menovať vynálezy, užitkové vzory, dizajny, ochranné známky a zase ďalšie predmety, ktoré zase spadajú skôr do tejto oblasti. Takže to sú presne všetky tie veci, o ktorých sa dnes budeme rozprávať. Ja by som dala možno také zahrievacie kolečko aj našim hosťom. Pani doktorka veľmi veľa z tých vecí vymenovala, predsa len, čo by ste chceli vypichnúť za vaše tie jednotlivé oblasti, čo je vlastne predmetom ochrany duševných práv také špecifické pre tie odvetvia, ktoré tu zastupujete. Možno začnem takto od vás, pán Ježík. Mikrofónik, áno. Tak v oblasti IT je to veľmi, veľmi špecifické. Možno základ je povedať si, o akú veľkosť sa jedná pre stredné malé podniky alebo pre malých podnikateľov. To ochrana duševného vlastníctva skôr je v oblasti tých práv k IT systémom, respektíve k všeobecne k informačným systémom, ktoré dotyčný podnikateľ využíva. Hej. Ako vieme, tak tie základné softvery, licencované softvery, ako, neviem, teraz reklamu veľmi si nerobil, ale samozrejme Windows, Microsoft, alebo či je to Linux, podnikateľ má možnosť voľby a výberu toho informačného systému, uh-huh, ktorý je pre neho k dispozícii. Samozrejme, toto sú všeobecné licenčné podmienky, kde veľmi nemá na výber, jednoducho buď si to kúpi, ten softver, a akceptuje tie licenčné podmienky, alebo nemá na, alebo alternatíva k tomu nie je. Samozrejme sú dostupné freewareové, respektíve open source, potom softvery, ktoré nevyžadujú možno nejaké také platby, ale samozrejme potom tá dostupnosť je limitovaná. Takže v prvom rade je to len taká relatívne jednoduchý podpora, nástroje na podporu pracovnej činnosti. Druhá oblasť, ktorá je pre neho dôležitá, sú potom samotné informačné systémy, ktoré využíva v práci. Hej. Či už ak sa jedná o napríklad skladovú firmu, tak je to systém skladového hospodárstva, alebo ak sa jedná o ekonomický softver a tak ďalej. Opäť pre tieto firmy, pre tieto menšie firmy, tieto softvery sú skôr už vyvinuté a len jemne prispôsobené, takže tá licenčná politika je skôr povedaná alebo definovaná už nejakými podmienkami, keď do toho vzťahu vstupuje. Dobre, k tomu sa ešte vrátime, ale de facto, ako som vás počúvala, tak v podstate všade za tým niekde stojí ten pôvodný autor. A ako keby, ja si sa k vám ešte potom vrátim, ale ako keby sa dalo povedať, že v podstate celý virtuálny svet je výsledkom činnosti, ktorá by mala byť chránená duševným vlastníctvom. Či? Presne tak, áno. Áno. Väčšina týchto produktov, ktoré sa využívajú, sú chránené, sú patentované, sú licencované, takže vždy je to práve o tom a o tom, akým spôsobom, ako sa to bude využívať. Takže, ďakujem pekne. Ďalej to rozoberieme. Poprosím pána Kobáka, poďte nás voviesť do oblasti architektúry trošku, aby sme vedeli, že čo u vás je vlastne všetko výsledkom tvorivej činnosti. Architektúra je takou úplne prirodzenou súčasťou tých kreatívnych odvetví. A keďže žijeme v Európe, tak v zásade tá architektúra tu má veľmi dlhodobú tradíciu historickú ako kreatívne odvetvie. Stáročia, môžem dokonca povedať, že tisícročia, evidujeme ako keby ten autorský vklad a teda tú tvorivú činnosť konkrétnych osôb, čo sa týka určitých architektonických diel. A to si, myslím si, uvedomuje v podstate aj Európska únia, alebo Európska komisia, Európska politika, ktorá kladie aktuálne celkom veľký dôraz na to, aby sa
aby sa tieto architektonické súvislosti dostali do tej inovačnej vlny, ktorú teda reprezentujeme aj touto konferenciou v konečnom dôsledku. A čo je zaujímavé, že tie architektonické diela sú väčšinou teda autorskoprávne chrániteľné hlavne. Čiže to znamená, obvykle majú konkrétnych autorov, pre ktorých je existenčne dôležité, aby ten ich vklad tvorivý a duševný, aby požíval tú ochranu. Takže o tom by som rád potom podrobnejšie porozprával. Čiže všetko, aby som teda uzavrala váš vstup, de facto virtuálny svet sme poriešili, ale všetko v hmotnom svete, kam sa pozrieme, každá budova, každá stavba, každá cesta, niekde úplne, úplne na jej začiatku stojí niečo, čo je výsledkom tvorivej činnosti niekoho. Presne tak. A tá zodpovednosť je o to vážnejšia, že teda je to nehnuteľné. A tým pádom na dlhé 10-ročia, stáročia to ovplyvňuje nielen jednotlivého človeka, ale aj v konečnom dôsledku nastavenie spoločnosti a tú atmosféru spoločnosti. Dobre, poďme k drobnejším predmetom možno, než sú budovy a cestné konštrukcie. Pani Kotradiová, dizajn. Za dizajn môžeme povedať, že dizajnéri často siahajú po ochrane formou dizajnu alebo užitkového vzoru. V minulosti sa to volalo, myslím, že priemyselný vzor. Pričom ten dizajn je najjednoduchší, najdostupnejší, dá sa povedať. A je ale ľahko, ako sa to povedá, obíditeľný. Lebo tam stačí zmeniť veľmi málo na to, aby to už nebolo chránené. Preto je vhodnejšie to kombinovať aspoň s užitkovým vzorom, pokiaľ to má kvalitu užitkového vzoru, že je tam aj nejaký konštrukčný princíp, niečo, nejaký nový materiál. A formou patentu by to bolo ideálne, ale ten trvá veľmi dlho, až 3 roky. Takže to má málo, keď to čas čaká 3 roky, kým to má ozaj dokonale chránené. A nie to teda len na slovenskej úrovni, ale aj na tej európskej. Takže užitkový vzor a dizajn. S tým, že dizajn chráni skôr tvar a možno farbu, kontúru a užitkový vzor aj princíp. Takže ten užitkový vzor je komplexnejšia ochrana. Často siahame po týchto výstupoch v akademickej sfére, lebo je to výstup aplikovaného výskumu, takže tam je to časté. Jedna nevýhoda je, že keď sa to podáva, je to lacné, ale už po tých 5 rokoch je to 10-násobne vyššia cena. Takže to potom obmedzuje tú chuť potom ďalej s tým pracovať, s tým, že v tom ideálnom prípade dizajneri teda majú nejaké autorské zmluvy alebo zmluvy o dielo s výrobcom, kde majú zabezpečené nejaké percentá z predaja a podobne, ale nie vždycky je to podmienené aj nejakou ochranou duševného vlastníctva. Jasne, k týmto témam sa určite ešte dostaneme bližšie. V podstate, ale tak ste nám asi naznačili, že čo všetko si vieme predstaviť pod pojmom design, čo všetko je. V grafickom dizajne je možnosť ochrannej známky, pokiaľ sa jedná o logo alebo niečo iné grafického charakteru, ale aj grafika sa dá chrániť dizajnom. Ja som tak ako trošku chcela aj od vás možno počuť, že okrem toho virtuálneho, pevného, veľkého sveta sú to vlastne všetky predmety. Niekto musel vymyslieť, ako budú vyzerať všetky prístroje, všetky stroje, ktoré používame. Niekde musel niekto povedať, aký budú mať tvár, ako na nás budú pôsobiť, ako budú mať farebnú kombináciu, škálu. Čiže dizajn. A teraz som celkom zvedavá na odpoveď pána Franka. Reklama, marketing. Čo tam vlastne je výsledkom tvorivej činnosti? Častokrát sa stretávame aj pri implementácii nášho projektu, že práve to nadstavovanie tých marketingových kampaní ľudia takto vôbec nevnímajú. Tak nás uvedete do problému, že čo teda vo vašom odvetví by si všetko zaslúžilo chrániť duševné práva. No, tak na úvod hlavne by som chcel povedať to, že podnikatelia si neuvedomujú rozdiel, že marketing nerovná sa reklama. Keď tu máme tento pekný obrázok, tak možno by som to vysvetlil úplne jednoducho. Celý tento obrázok je marketing, ako keď vidíte ten rám toho. A iba pravý dolný roh, dajme tomu, je tá reklama. Zvyšok tvorí marketingová komunikácia a tak ďalej a tak ďalej. No a keď sa na to pozerám očami podnikateľa a poviem pojem marketing, tak v prvom rade hneď prvé, čo ma napadne, je tá moja značka. Názov tej značky, názov firmy napríklad, lebo niekedy sa môže stať, že tá firma sa volá inak ako značka a bolo by fajn si vedieť, ako ochrániť ten svoj názov. Čiže to je úplný základ, si myslím, ktorý by mali podnikatelia riešiť, alebo teda pozrieť sa na to z tohto uhla pohľadu.
Ďalej, keď sa bavíme o tom, že ako už bolo povedané kolegami, že sme v tom virtuálnom svete, online priestore, málo ktorý podnikateľ si uvedomuje, že aj tá web stránka a celý ten obsah web stránky by bolo dobré vedieť, ako si môže uchrániť, alebo teda, že je to dôležité. Pretože keď sa bavíme potom už napríklad prejdem do tej reklamy, vyslovene o tých nejakých reklamných kampaniach, tak určite každý pozná nejaké slogány, klejmy a tak ďalej. A toto je tiež podľa mňa veľmi dôležitá vec, že ako si tú značku, tú firmu má človek, s kým si ju má spojiť, ako si ju spojiť. A všeobecne akože tie najznámejšie firmy majú tie svoje, či už logá, ale aj klejmy, takto vlastne ošetrené a ochránené. Čiže za mňa marketing je veľmi, veľmi, veľmi široké spektrum toho, že čo sa a ako sa dá chrániť. Aby som to možno ako jednoducho povedal, vyslovene všetko, čo patrí do tej značky, o čom tá značka komunikuje, bol by fajn vedieť, čo by bolo dobre ochrániť a ako. Super. Ja by som bola ešte veľmi rada, ja sa teraz obrátim na pani doktorku Adamovú, že v podstate, áno, povedali sme si asi, aby sme vedeli trošku cítiť, že čo vlastne všetko by malo spadať pod ochranu práv duševného vlastníctva. Chcem ale aj vás vyzvať, kolegovia, spokojne, ak príde nejaká inšpiratívna otázka, zapájeme sa, urobme z toho úplne voľnú diskusiu, aby sme čo najviacej toho, čo sa nám rodí v hlavách, odovzdali aj našim divákom, aj tu prítomným v sále. Pani doktorka, skúsme teraz sa prejsť na tú druhú stranu, to znamená ten, ktorý chce využívať tieto práva. Klienti, už tu bolo spomenuté, podnikatelia, bol tu spomenutý aj obyčajný zákazník, študenti, vedci, proste všetci títo využívajú alebo potrebujú v svojom živote využívať to, čo v niekoho v hlave vznikne. Na čo si, ako sa oni majú vlastne pozerať na svet okolo seba, ako si oni majú vlastne uvedomovať alebo aj overovať, či tou kúpou alebo proste tým vzťahom s tým kreatívcom získavajú tie správne práva a môžu ten produkt používať bez nejakých obav. Ja zvyknem svojim klientom hovoriť, že v prípade, keď chcú používať niečo cudzie, tak vždy by mali pristupovať k tomu veľmi obozretne a dávať si hlavne pozor na to, čo bohužiaľ ešte stále je tu taký fenomén, že čokoľvek je na internete, tak niektorí ľudia majú pocit, že to je automaticky niečo voľné, niečo dostupné, čo môžu akokoľvek používať, lebo však ako na tom internete je to dostupné, tak to znamená, že sa to môže akokoľvek užívať a čokoľvek s tým robiť, čo samozrejme je veľký omyl. Hlavne, čo sa týka toho, čo tu aj predtým zaznelo, tak v podstate krásne vidíme tie jednotlivé príklady tých predmetov duševného vlastníctva a aj to, že nie je nevyhnutné vždy len realizovať ten registračný proces, ako je to napríklad pri patentoch, užitkových vzoroch alebo napríklad tých dizajnoch a ochranných známkach, ale napríklad boli tu aj práve tie príklady či už architektonických diel, softvéru alebo nejakých obrázkov, log, ktoré nie sú registrované a nejakých ďalších predmetov. Tam všade vzniká tá ochrana právom duševného vlastníctva neformálne, automaticky. To znamená, že nie je nejaký register, kde by si niekto mohol na Slovensku skontrolovať, že či je ten predmet chránený, nie je žiadna evidencia. Takže to si treba uvedomiť, že to je určité východisko. Na jednej strane je v podstate ľahké získať ochranu, pretože stačí ten predmet len vytvoriť. Na druhej strane potom ako narážame na ten problém s tou vymožiteľnosťou a ochranou, že aj pre toho autora alebo nejakého iného nositeľa práv je to problematické z toho dôvodu, že potom fakticky sa ťažšie bráni voči tomu, keď to niekto použije a začne to napríklad ďalej šíriť. Čo sa týka akože z pohľadu tých používateľov, tak pri tých používateľoch ten používateľ samozrejme zastáva presne tú opačnú stránku ako ten autor. Ten autor si chce nechať vždy najviac práv pre seba. Teraz hovorím to ten autor alebo nejaký pôvodca v tom najširšom ponímaní. To znamená, že keď ten programátor vytvorí ten počítačový program, tak samozrejme chce si ponechať všetky práva. Na druhej strane máme toho podnikateľa, dajme tomu, alebo nejakého používateľa, čo to chce využívať, tak on chce byť presne v tej opačnej situácii a získať k tomu čo najviac práv, aby to mohol využívať v jeho ideálnom svete, napríklad aj meniť, upravovať alebo spracovať. Takže je to vždy o tom hľadaní tej rovnováhy, že aby tá strana tých nositeľov práv našla tú spoločnú reč s tými používateľmi a hľadali tie spoločné nejaké strety, kde by našli tú rovnováhu medzi tým, že koľko ten pôvodca alebo ten autor chce poskytnúť
a koľko za to chce dostať zaplatené a na druhej strane potom, koľko ten používateľ je ochotný za to zaplatiť. Tak ste ma pekne tak nanavigovali na to, aby sme si povedali, aj všetci sa o tom porozprávali, čo je vlastne tá platforma toho dohovoru. Hovoríme o licenčných zmluvách a o povinnosti mať ju nejakú uzavretú. Že ako v podstate aj z jednej strany, teda aj povedzme si úprimne pri hotových produktoch, kupujúci to asi nerieši to, ako povedal pán Ježík, že keď si kupujeme zavedené softvery, tam veľmi na výber a veľmi ako zjednávať o licenčných ustanoveniach nemáme právo ako spotrebiteľ. Ale podnikatelia alebo pri začiatku vzniku nových inovačných procesov, tam väčšinou tí ako keby producenti, výrobcovia sa dostávajú do styku priamo s tým prvotným autorom. Takže poďme si tak teda akože prejsť možno postupne aj s vašimi skúsenosťami, že čo všetko si ako keby pôvodný autor by mal mať na mysli a ako si môže dohodnúť vlastne, že to svoje dieťa pustí do sveta. To znamená výhradné, nevýhradné, teritoriálne obmedzenia, časové obmedzenia, bezodplatné, odplatné. Ak je to teda otázka na mňa, že z hľadiska právneho poriadku, tak my máme v podstate základný princíp, ktorý je, že autonómia zmluvných strán, to znamená, že skutočne, že čo si tie zmluvné strany dohodnú a tie mantinely, ktoré upravuje či už autorský zákon, obchodný zákonník alebo niektoré ďalšie osobitné právne predpisy, čo sa týka zmluvného práva, tie sú naozaj len veľmi, veľmi mierne a je tam obrovský priestor na to, aby si tie strany naozaj že dohodli to, čo je pre nich najlepšie. Samozrejme, špeciálne v oblasti autorského práva je momentálne taká tendencia posilňovať to postavenie autora, čo tiež nemusí vždy v každom prípade byť také prospešné, ale smeruje k tomu nielen, že slovenské, ale primárne európske právo. Teraz akurát prebieha legislatívny proces, novelizácia autorského zákona, v rámci ktorého sa transponujú dve nové európske smernice, ktoré teda podľa mňa trošku zamiešajú kartami tiež a bude sa meniť okrem iného aj problematika licenčného práva. Takže vidíme, že tá tendencia teraz smeruje, že posilňovať to postavenie autorov a ten hlavný, taký ten, taká tá hlavná myšlienka, ktorá akože k tomu momentálne vedie, je, že tí autori ako keby niekedy ostali taký zabudnutý v tom online svete, kde to hlavné slovo momentálne prebrali hlavne veľké online platformy a vyhľadávače a podobne, a ktoré v podstate využívajú ten cudzí obsah, a od čoho je teda odvodený aj ten názov, že user-generated content. No a tí autori častokrát nedostávajú zaplatené, takže tí európski legislatívci akože hľadajú momentálne cesty, ako poskytnúť autorom čo najlepšie nejaké finančné ohodnotenie. Ale čo sa týka samotného uzatvárania zmluv, to znamená, že štandardných tých obchodnoprávnych vzťahov, kedy dochádza k použitiu či už softverov, architektonických diel alebo akýchkoľvek iných predmetov duševného vlastníctva, tam naozaj je obrovská zmluvná voľnosť. V oblasti priemyselného vlastníctva sú tie obmedzenia možno že trošku prísnejšie, napríklad čo sa týka že písomnej formy licenčnej zmluvy, ale aj v tom prípade potom je tam veľký priestor na to, že dohodnúť si výšku odmeny, rozsah licencie, spôsoby použitia, či bude možné udeliť sublicenciu alebo nie, či je možné reťaziť sublicencie alebo nie, či je možné postúpiť licenciu a množstvo ďalších aspektov, ktoré sú teda štandardne upravované, či už v licenčných zmluvách, v niektorých prípadoch aj v zmluvách o prevode práv alebo o postúpení výkonu práv, je tam základný princíp autonómia zmluvných strán. Dalo by sa to tak možno že zhrnúť, kým teda dám slovo našim klientom, vidím, že pán Kovák už má určite niečo ako nejakú otázku. Dalo by sa to teda zhrnúť tak, že ten štandardný koncový užívateľ, typ zákazník proste v takom bežnom styku s hotovým produktom, to pravdepodobne ani veľmi nerieši, je v dobrej viere, že tie práva sú všetky ošetrené. Ale už čo sa týka podnikateľov alebo inštitúcií, či už študijných alebo vedeckých, tí prichádzajú do styku častokrát priamo s pôvodným originálnym autorom a tam by si vlastne tieto všetky veci na jednej strane majú šancu si ich dohodnúť, ale na druhej strane by si ich aj mali dávať na to pozor. Pán Kobak. Veľmi rád. Na také nejaké ozrejmenie tých súvislostí, o ktorých tu hovorila pani doktorka, v oblasti architektúry, tak položím takú tú úplne najelementárnejšiu, jednoduchú otázku. Skúsme si predstaviť, že teda ja som ten architekt kreatívec a robím pre vás návrh vášho vysneného rodinného domu. Robím to teda ako kreatívny architekt. Predpokladám, že pri tomto procese vznikajú nejaké architektonické diela.
Tak tá moja základná otázka je, či vôbec vie takto bežne verejnosť, alebo teda my tu si definovať, čo sú tie architektonické diela, alebo aké je to dielo, alebo aké sú tie práva duševného vlastníctva, ktoré pri tomto procese navrhovania toho rodinného domu môžu vzniknúť. A teda, či na druhej strane vy, ako ten užívateľ, potrebujete akékoľvek proste právne dohody s tým architektom, ako tým tvorcom, na to, aby ste ten dom, napríklad ten dom, alebo tie čiastkové návrhy, koncepty, projektové dokumentácie mohli používať. Či je tu na to nejaký konsenzus? Nech sa páči. Tak v podstate toto zadanie je taká, by som povedala, že taká bežná životná situácia, ktorá sa pomerne akože často stáva. To znamená, že niekto si objedná nejaký predmet duševného vlastníctva a v podstate je v zásade jedno, že či tam dosadíme architektonický projekt, či to bude socha na objednávku, alebo to bude nejaká hudobná skladba do nejakého mediálneho produktu. Je to nejaký predmet, ktorý je vytvorený na objednávku. Čo sa týka týchto predmetov, ktoré som spomenula, tak tam je ten koncept nastavený v súčasnosti aj pod vplyvom pomerne bohatej judikatúry súdneho dvora tak, že postačí naozaj veľmi nízka miera tvorivej duševnej činnosti a ten predmet už je autorskoprávne chránený. My síce ešte stále máme v autorskom zákone taký pojem, že autorské dielo musí byť jedinečné, ale práve aj tento pojem, ktorý možno, že pre niekoho môže evokovať nejakú štatistickú jedinečnosť, myslím, že je to ako jedno jediné dielo, ktoré niečo ako v patentovom práve, že ten vynález ešte nikdy nebol rovnaký vlastne vytvorený nikde na svete, tak v oblasti autorského práva to neplatí a stačí, že to dielo je výsledkom tvorivej duševnej činnosti, je originálne a je pôvodné, ale nie v zmysle tej štatistickej jedinečnosti. To znamená, že teoreticky môžeme pracovať aj s tým, že keby na dvoch kontinentoch vytvorili dvaja autori rovnaké dielo, ktoré je výsledkom vlastnej ich tvorivej duševnej činnosti, tak obidve môžu byť chránené napriek tomu, že by boli rovnaké. No a čo sa týka tejto konkrétnej situácie, tak v podstate my máme takzvaný že režim diela na objednávku, čo je v podstate režim, ktorý je jednak upravený v obchodnom zákonníku, kde je aj tak častejšie využívaný a potom ešte osobitný režim v autorskom zákone, ktorý sa však využíva iba v tých prípadoch, keď je zmluva o dielo uzatvorená podľa ustanovení občianskeho zákonníka. Každopádne aj v jednom, aj v druhom prípade platí, že keď je uzatvorená takáto zmluva o dielo, to znamená, že niekto si objedná vytvorenie nejakého diela, napríklad vytvorenie toho architektonického projektu, pretože si chcem postaviť vlastný dom, tak platí, že ten objednávateľ, aj keď nie je uzatvorená žiadna licenčná zmluva, tak môže používať to dielo na účel vyplývajúci zo zmluvy. To je vlastne taká všeobecná formulácia, čo samozrejme akože každému potom napadne, že a čo to znamená. Čo to znamená, už samozrejme to je otázka nejakej aplikačnej praxe a v prípade sporu samozrejme otázka pre súd, ale štandardne vykladáme, že tým použitím, že môže to byť aj použitie v autorskoprávnom význame. Dajme tomu, keď máme architektonický projekt, ktorý je takto zhotovený na objednávku, tak v takom prípade to logicky znamená, že sa na základe toho postaví ten dom, pretože to je práve ten účel takejto zmluvy, postaviť ten dom, napriek tomu, že ten dom je fakticky rozmnoženinou toho architektonického projektu. Neznamená to ale, že môžem následne napríklad šíriť, distribuovať takéto architektonické projekty ďalej. Nesmiem to dávať na internet, nesmiem to meniť, upravovať, modifikovať ani nejak ináč s tým nakladať, pretože to už mi podľa všetkého, podľa takéhoto všeobecného zadania nebude vyplývať z tej zmluvy o dielo. Ak by ten objednávateľ chcel s tým robiť aj niečo iné nad tento rozsah, ako je štandardné využitie toho diela, tak v takom prípade je potrebné uzatvoriť licenčnú zmluvu a táto licenčná zmluva môže byť uzatvorená buď osobitne ako osobitná zmluva alebo spoločne s tou zmluvou o dielo ako vlastne zmiešaná zmluva o dielo a licenčná zmluva. Mňa to veľmi zaujalo, čo sme sa tu rozprávali práve teda v súvislosti s stavbou rodinného domu napríklad, ako ktorý si dám navrhnúť. To znamená, vy ste spomínali, že už nejaké automatické logické súvislosti vyplývajú aj teda zo samotnej zmluvy. Ale de facto, keď som v pozícii klienta, objednávateľa a napríklad nechcem, aby niekto iný na svete mal rovnaký dom ako ja od tohto architekta, tak to platí aj opačne. Mal by som mať tam to ustanovenie, že zaviažem toho autora aj za vyššiu cenu k tomu, že už nikomu nikdy viac takýto dom nepostaví.
To znamená, že to je tiež ako asi... Presne tak. A vtedy ale už je na mieste, by bola uzatvorená tzv. Výhradná licenčná zmluva, pretože bez nej platí, že ten objednávateľ naďalej vykonáva tie práva. To znamená, že ten zhotoviteľ naďalej vykonáva tie práva. Ten objednávateľ môže používať napríklad ten architektonický projekt na ten účel vyplývajúci zo zmluvy, ergo postavím si dom. A ten zhotoviteľ bude naďalej vykonávať všetky práva. Ak chceme sa odchýliť od tejto základnej normy, tak musí byť uzatvorená licenčná zmluva a v rámci nej už si tie zmluvné strany dohodnú napríklad tieto otázky. To znamená, že pôjde o výhradnú licenčnú zmluvu alebo nejaké osobitné garancie, osobitný rozsah použitia, osobitné spôsoby použitia a iné otázky. Napadla mi taká otázka, keď sa stretnú tie dve zmluvné strany, to znamená ten, ktorý je ten autor nejakých tých výstupov, či je to softvérový program, architektonický návrh, nový dizajn nejakého výrobku alebo logoznak, alebo ako aj Lukáš hovoril, nejaké prvky proste, slogany, prvky kampane. Kto by mal viacej ovládať tieto veci? Autorské právo, autorský zákon? Tá strana, ktorá tie duševné práva postupuje, alebo ten, ktorý si ich berie? Ktorých nadobúda teda? Ten, kto chce z toho najviac vyťažiť. Kto sa vyzná v tom právnom poriadku, ten z toho môže potom najviac samozrejme vyťažiť ako pre seba. Ja zvyknem hovorievať a upozorňovať napríklad na takú, by som povedala, pomerne triviálnu vec, že keď uzatvárate licenčnú zmluvu, dávajte si pozor na slovíčko sprístupňovanie. Pojem sprístupňovanie vyzerá tak neškodne, niekto si predstaví pod tým nemožne nejaké zverejňovanie alebo šírenie, ale sprístupňovanie verejnosti je vlastne pojem z európskeho práva, ktorý zahŕňa použitie na internete. Podobne tiež verejný prenos, to tiež zahŕňa použitie na internete. A to sú presne tie také momenty, kedy ten, kto ovláda napríklad ten právny jazyk a venuje sa tejto oblasti, tak vie vychytať aj tie chyby v takýchto zmluvách a ťažiť potom z takejto svojej znalosti práva. Pán Kovák, niečo chcel poznamenáť? Ja len kratučku reakciu bez toho, aby som zachádzal do nejakých detailov k tej interpretácii teda toho použitia architektonického diela ako diela na objednávku. Je to v tej praxi o kúsok zložitejšie a teda aj na komore, aj medzi architektmi presadzujeme troška inú interpretáciu toho použitia a toho architektonického diela. Totiž v tom procese od toho konceptu cez návrh, cez projektovú dokumentáciu, cez realizáciu až po tú hotovú stavbu sa to dielo niekoľkokrát pozmeňuje alebo dokonca tvorí na novo a nehovoríme v podstate o jednom a tom istom diele často. Čiže taká tá zjednodušená predstava, že ten objednávateľ si tým objednaním toho napríklad toho prvého konceptu už získava práva k tomu, aby v tom dome býval, tak až také úplne jednoduché to nie je potom v tom výslednom právnom ponímaní. Tak toľko. V podstate ide skutočne v oblasti architektúry asi o veľké investície zo strany toho zákazníka a tam je naozaj skutočne možno dobré aj sa obrátiť na nejaké právne poradenstvo možno. Hej, treba si uvedomiť aj to, že ten architekt na tom diele alebo na tých dielach, ktoré postupne spracováva, pracuje individuálne pre toho jedného zákazníka niekedy niekoľko rokov. A žiadne iné ďalšie využitie to jeho dielo už potom v podstate nemá. Čiže to znamená, nie je opakovateľne použiteľné, nemá zmysel v podstate na ňo uzatvárať licenciu. Ja by som sa možno posunula, Veronika, k vám. Mňa tak zaujalo to, čo ste hovorili, mne tak z toho vyšlo, že je ako keby taká najkrehkejšia ochrana v tej oblasti toho dizajnu. Rozprávame tu o tom, že vlastne bol by fajn, keby každý tvorca mal pomerne rozsiahle právne nejaké zázemie alebo vedomosti. Ako je to v oblasti dizajnérov? Aké majú právne povedomie? A ako je to na akademickej pôde? Študenti, ktorí v podstate sú dostatočne pripravovaní na to, že výjdu z akademickej pôdy a budú si vedieť ochrániť svoje práva? Máme na to predmety, kde sa to učia. A teraz po novej akreditácii, tak sa to bude učiť ešte viac, ale myslím si, že stále to nemá takú účinnosť, ako by malo mať, že keď idú do praxe, nie sú na to ešte úplne pripravení. A keď to skúsia, tak zistia, že to nie je až také jednoduché. Obzvlášť, ak si to chcú chrániť nejako komplexnejšie a to také právne povedomie by určite malo byť lepšie. A to, čo hovoril tuto pán architekt, tak pri interiéroch a pri produktovom dizajne, keď sa niečo navrhuje ako atyp, tak je to
ťažko chrániteľné. Je to veľmi bolestivé pre toho autora často, keď sa to mení, lebo sa to robí niekomu na zákazku a ako je to ozaj veľmi útrpný proces, dá sa povedať. Že... A to, že je to chránené už len tým, že to vznikne, je síce fajn, ale aj tak to často je asi veľmi ťažko potom vymožiteľné, ako sú na to rôzne také inteligentné spôsoby, ako si to ochráni už len tým, že to človek vytvorí. Ale určite je lepšie potom mať na to nejaké právne poradenstvo na profesionálnej úrovni. U nás na STU aj máme, tam je, myslím, že Centrum excelentnosti, alebo je tam inštitúcia, ktorá, alebo vy to práve, vy to ste z inej. Viem, že máme aj na STU vlastne pracovisko, ktoré by tomto malo dávať právnu. Ja to tak akože trošku akože zaráža v podstate, ako byť mladý človek, ktorý sa ide vrhnúť do sveta a predávať, alebo teda chce si zarábať tým, čo dokáže, na čo má talent, v čom je jedinečný, že by si mal vlastne dávať na tieto veci pozor. Tam leží obrovské množstvo peňazí v podstate, ak vás tak počúvam, že skutočne, keď sa to zle ošetrí alebo dôjde ku krádeži alebo proste k plagiatorstvu, k niečomu, tak vlastne ten autor o to prichádza. A s tým, že je veľmi dobré mať nejakú zmluvu, ktorú človek potom cizeluje celý život, keď vie si potom od zákazky k zákazke aj sám potom nejakým spôsobom vychytať chyby. A aj keď samozrejme nie je dobré sa učiť len na vlastných chybách, že lepšie mať profesionálnu pomoc, ale je to už 40-50 roční profesionáli už vedia. Uh-huh. Ale jasné, že 25 ročný absolvent ešte má čo robiť, ak nemá otca právnika, alebo teda nie je tak zdatný, že ozaj osloví hneď profesionálov a má tú trpezlivosť to dotiahnuť do úspešnej ochrany. OK, prenesme sa teraz v oblasti dizajnu, ktorú ja milujem, pretože to je taká zmes umelcov a budúcich teda podnikateľov. A skutočne dizajner si môže dovoliť tvoriť aj sám pre seba, pre svoju radosť, iba vlastne v tej umeleckej línii. Poďme počítačovým programom. Tam si dosť dobre neviem predstaviť, že nejaký architekt alebo softverista tvorí niečo, o čom by neuvažoval, že raz to budú využívať vlastne ako vo svojich IT zariadeniach tisícky, milióny, možno 100 milióny ľudí na planete. Aké je tamto povedomie a aké sú špecifika možno, na čo by si mali dávať pozor softveristi? Myslím, že to povedomie asi každý z nás pozná veľmi dobre, pretože pohybujeme sa vo svete internetu, ktorý je plne kontrolovaný teraz, ale kontrolovateľný, samozrejme, keď nehovoríme o nejakých iných zákutiach. Ale v princípe, či už máme telefóny alebo počítače, ten svet v minulosti, ešte možno 20 rokov dozadu, keď sa šírili softvery, informačné systémy, skôr na nosičoch, CDčka, diskety, ešte kedysi a tak ďalej, a kedy tá ochrana tých práv bola diskutabilná, keďže človek sa dostal k nejakým verejným kľúčom, ktoré odomkli tú licenciu a tým pádom to mohol našeho používať. Táto časť prešla už do toho online sveta a prakticky každá inštalácia softveru požaduje registráciu a ten výrobca si to vie takýmto spôsobom odkontrolovať. Hej, tu sú skôr tie voľne širiteľné, respektíve tie softvery, licencie, ktoré sa šíria trošku, ktoré sú pre všeobecne pre verejnosť používateľné. Samozrejme potom tie na mieru robené informačné systémy, tie sú skôr potom už riešené priamo cez zmluvu o dielo, licenčnú zmluvu a tak ďalej, keď sa ten softver inštaluje priamo vo firme alebo u toho používateľa. A nemyslím si, že by to bolo v takej rovine, aby dochádzalo k takýmto nejakým krádežom. Čiže ten, kto už vyvíja tento software, či už je to firma alebo jednotlivec, tak väčšinou je dostatočne znalý toho prostredia aj toho, akým spôsobom sa to ďalej má šíriť. Takže už pri kódovaní, pri vytváraní toho softveru vie, do čoho ide, ako na to ide. Samozrejme potom pri šírení, myslím si, že v oblasti IT tých licenčných zmluv a rôznych, ktoré sú verejne dostupné, prakticky čokoľvek si človek inštaluje, tak číta si licenčnú zmluvu. Takže nie je problém, aby ten vývojca toho softveru si našiel práve takú, ktorú potrebuje a ošetril si to. A tým, že už teraz to neposiela na nosičok, ako som spomínal, ale sa to voľne inštaluje, respektíve stiahuje z internetu, tak ten dotyčný má aj kontrol nad tým, akým spôsobom sa dostávajú tí užívateľa k jeho softveru. Ak je voľne širiteľný, samozrejme ako aplikácie, ktoré poznáte z telefónov, alebo takisto aj v počítači, keď si inštalujete aplikácie, tak tam je samozrejme kontrola cez ten App Store. Čo sa týka ale jedinečného softveru, ktorý je vyvinutý ako napríklad ekonomický a podobne, ktorý sa nesťahuje takýmto spôsobom, tak samozrejme k nemu sa len tak voľne nedostaneme. Hej. Pokiaľ sa nepohybujeme v nejakej, povedzme, šedej oblasti. Ale čo sa týka bežných užívateľov, tak samozrejme tam
tam to je ošetrené týmto spôsobom. A verím, že väčšina developerov, keď už dokážu to odkodovať, tak si vedia aj skontrolovať ten svoj software, akým spôsobom. V podstate tým, ak je to vlastne relatívne nové proste odvetvie kreatívne, naozaj relatívne vo vzťahu k stáročiam, je tam ako keby možno trošku vyššie povedomie, aspoň tak som to nejako vycítila z toho, čo ste vraveli, že tí softveristi alebo aj tí teda ľudia, ktorí majú nápad a povedia si, tak ja teda idem vyvinúť aplikáciu, viem to nakodovať, viem to tam zavesiť, takže už ako keby podvedome rozmýšľali aj o tom, aby si ustrážili, že tie svoje práva. Áno, áno, presne je to tak. Pokiaľ ten software zavesíte do App Store, tak automaticky každé jedno stiahnutie budete o ňom vedieť, ďalšia registrácia a tak ďalej. Takže funguje to na takejto báze, samozrejme, a potom, keď sa je to širiteľné vami ako firmou, ktorá to inštaluje v tej danej u toho zákazníka, tak samozrejme tam máte na tým kontrolu, lebo to inštalujete cez zmluvu o dielo, respektíve nejaké ďalšie podmienky. Práve toto by vám možno iní kreatívci mohli aj závidieť. To je niečo, čo vy ste hovorili, že neexistuje databanka nejakých vzorov a neviem čo, tak aplikácie to v podstate svojím spôsobom majú kontrolované. Áno, tým, že sa to, veľmi, informačné technológie sa vyvíjajú veľmi rýchlym tempom a dostali sme sa do stavu, kde prakticky sme v online svete a všetko je plne kontrolovateľné cez internet, tak... Kontrolovateľné alebo kontrolované? Povedzme kontrolovateľné. Otázka je áno. Samozrejme, ten, čo je vývojca toho softveru, vie aj kontrolovať, samozrejme. A tam už potom prechádzame práve na ten vzťah, akým je to dielo dodané, aká je zmluva licenčná, do akej miery môže vstupovať, ako sú nastavené tie brány medzi tým vývojcom softveru a tým používateľom softveru a tak ďalej. Takže to je potom ešte ďalšiu diskusiu, samozrejme. Ďakujem veľmi pekne. Lukáš, poďme teraz do reklamy. Marketing si ešte necháme, poďme do reklamy. V podstate, na čo musí poskytovateľ reklamných služieb, a pomalinky aj viem, že čo tým sledujem, na čo musí myslieť, keď príde k nemu nejaký klient, napríklad začínajúci podnikateľ, alebo sme na pôde, teda, kde sa rozprávame o inováciách, niekto, kto proste má úplne niečo nové, chce to uviesť na trh a povie, že chcem od vás všetko. Od logo znaku, značky, proste sloganov, proste naroďte ma na trhu. Ako podnikateľa. Na čo všetko na vašej strane tam agentúra reklamná napríklad musí myslieť a čo všetko to znamená? Takáto jednoduchá požiadavka od klienta. Akože poviem teraz úplne takú banálnu vec, ale akože väčšina agentúra ľudí sa pýta, akože keby bola takáto priama otázka, tak sa asi rovno opýtam, že dobrá, aký máte rozpočet? Lebo akože toto je úplne podľa mňa najzákladnejšia vec, lebo každý má veľa nápadov, každý chce toho veľa. A zase na druhú stranu, keď chce toho, že všetko, tak tam potom samozrejme sú aj úplne iné čiastky, čo sa týka tých... Ani nie, že služieb, ale keď chce všetko, tak tam je toho strašne veľa. Čo by som ale možno, lebo keď tak počúvam aj tú debatu, možno ono súvisí to aj s tou vašou otázkou. Kebyže prišiel za mnou takýto človek, povie všetko, OK, spravíme si nejaký brief, sadneme si k tomu a pôjdeme pekne postupne od začiatku, že čo je to najdôležitejšie, alebo teda čo ten človek potrebuje najviac možno ochraniť, alebo teda čo je tá najväčšia podstata toho celého jeho podnikania alebo značky. A pre mňa by bolo možno, alebo teda ja by som odporúčal to, že fajn, aj keď máte teraz nejaký nápad alebo čokoľvek iné, poďme spraviť web stránku, alebo minimálne poďme si zaregistrovať tú doménu, názov tej značky, pretože to už je de facto moje, naše, toho podnikateľa. S tým, že teraz sa nebavíme o tom, že ten web musí byť nejaký rozsiahlý alebo čokoľvek iné. Bavíme sa len o tom, alebo prečo to hovorím, že teraz je doba digitálna, doba sociálnych médií a veľa podnikateľov si myslí, že OK, musím byť najprv na Facebooku, na Instagrame, kdekoľvek inde, a aby ma ľudia videli a zabudajú na ten web. Prečo o tom teraz takto hovorím? Dôvod je ten, že zabúdajú na to, že pokiaľ to začnú dávať hneď na sociálne siete, na sociálne médiá, tam potom ma môžete popraviť, lebo úplne nie som v tomto doma, ale čo mám informáciu, pokiaľ niečo dávam na tú sieť alebo na to sociálne médium, tak tá sociálna sieť je ako keby vlastníkom a môže s tým narábať akokoľvek sa aj zachce. Keď mi chce zrušiť tú moju stránku, zruším ju. A to je vec, na ktorú vlastne podnikatelia zabúdajú a snažia sa byť hlavne v online svete, ale svoju web stránku si nejako vôbec neriešia. Kdežto, ale keď je to aspoň na tom môjom webe, lebo aj keď sa bavíme o tej reklame, reklama, že chcem dať do povedomia niečo, nejako to odpropagovať nejakým marketingovým kanálom, v prvom rade ten marketingový kanál je ten môj web. To je tak, ako keby, že
človek si chce ísť niečo kúpiť, potrebuje rožok, no tak ide do potravín fyzicky. Tak by človek, alebo teda podnikateľ mal uvažovať, že nie Facebook je prvý, ale prvá je moja web stránka. Stačí jednoduchý message tie reklamy, ale nech je to na tom mojom webe. Mňa to celkom akože zaráža, pretože máme na to taký krásny slovenský ľubozvučný výraz, že domovská web stránka, tak proste ako ten domov by si mal vybudovať ako niekde, hej. Je to pravda, pani doktorka, čo Lukáš naznačil, že v podstate pokiaľ podnikateľ sa spoľahne iba na teda nejakú komunikáciu prostredníctvom sociálnych sietí, tak je v tom ohrození, že to konto mu v podstate jednoducho ten prevádzkovateľ môže zrušiť, zablokovať? Áno, samozrejme, tam tie podmienky sú pomerne také striktné a aj čo sa týka výkonu práv k tomu obsahu, ktorý je tam umiestňovaný. Uh-huh. Oni to majú nastavené v tých svojich všeobecných obchodných podmienkach, takže je to všetko v prospech tej online platformy, takže s týmto sa úplne stotožňujem. A možno ešte by som nadviazala na to, že tu vlastne prvýkrát zaznelo to domenové meno, tak len aby sme si uvedomili, že vlastne aj to je predmet duševného vlastníctva, aj keď v tomto prípade už to nie je z tej kategórie tých hlavných, ale my niekedy hovoríme o nejakých predmetoch, na ktoré sa viažú nejaké súvisiace práva priemyselného vlastníctva, ale práve domenové meno sem tiež patrí. A v praxi sú pomerne veľmi časté spory súvisiace s domenovými menami, kedy sú tieto domenové mena v konflikte s nejakými inými predmetmi duševného vlastníctva a nejakými označeniami. Či už sú to obchodné mená, ochranné známky, názvy autorských diel alebo akékoľvek nejaké iné predmety, vrátanie napríklad mien fyzických osôb, prezývok a podobne. A takýchto konfliktov je, ako hovorím, že veľké množstvo, je relatívne veľa sporov. Na Slovensku začalo dokonca v roku 2017 začalo pôsobiť tzv. Arbitrážne centrum na riešenie domenových sporov .sk, to znamená, že slovenských, vo vzťahu ku slovenským domenám. Ja osobne som tam tiež vlastne expertom na riešenie týchto domenových sporov, takže vidím, že naozaj tie spory sú a som veľmi rada, že aj akože na Slovensku sa nám podarilo ako minimálne v tejto oblasti sa posunúť už tým správnym smerom. A podľa mňa pre toho, či už podnikateľ alebo nejakú inú osobu, ktorá si vlastne prvýkrát kupuje takúto doménu, tak by som dala asi také hlavné odporúčanie, že naozaj dať si pozor na to, že akú doménu si kto registruje, akú doménu chce držať, lebo na jednej strane platí princíp, že pri tých doménových menách, že kto prv príde, ten prv melie. To znamená, že keď je tá doména voľná, tak si ju môžem zaregistrovať. Ale teda pozor na to, že je zase voľná, neznamená automaticky, že ju môžem používať, umiestňovať na ňu napríklad nejaký reklamný obsah, alebo vlastne presmerovať ju na nejaké iné webové sídlo, alebo tam uvádzať nejaký predmet, ktorý porušuje nejaké práva tretích osôb a tak ďalej. Pretože vo všetkých týchto prípadoch to naozaj môže mať vážne dôsledky. Ekonomické aj právne. Ďakujem veľmi pekne. Tu je čo otázka, to otváram ako keby novú Pandorinu skrinku. Skúsime to nejako udržať pri zemi. Ja som, ale Lukáša nepustím len tak jednoducho, pretože ja som, ďakujem veľmi pekne za otvorenie vôbec ako problematiky webu a týchto vecí. Ja som vás ale trošičku chcela ako poškádliť tým, že teda príde ten klient a chce od vás logo, znak, reklamu v televízii, web stránku a tak ďalej. Vie to urobiť všetko jeden človek? Tie konkrétne veci. S kým všetkým v podstate? Áno, nevie, akože dobre, vie, aj nevie. Akože najlepšia odpoveď by bola, že mal by mať nejaký ten tím samozrejme, pretože sám človek môže ísť iba do nejakých svojich limitov a kapacít, ale minimálne sa poradiť alebo externe spolupracovať s niekým, tak áno. Čiže pokiaľ už tam je viacero ľudí, tak tam už potom sa môžeme rozprávať o nejakých sublicenciách a týchto veciach, že ako vlastne s týmto narábať, lebo vlastne to, ten výstup nie je výstupom jedného človeka, ale je výstupom viacerých ľudí. A to je vlastne aj vec, ktorú som sa chcel opýtať alebo možno trošku objasniť, že teda kto môže byť autor. Že či môže byť autor len ako fyzická osoba, alebo môže byť autorom aj SROčka, to znamená právnická osoba. Tímový autor. No, ako to myslím si, že túto otázku už pani doktorke sa rozžiarili očka. Tak ako jasná otázka, hneď vám dám priestor. Ale presne, chcela by som teraz nejakú kapitolu alebo nejaký kúsok nášho spoločného času venovať presne autorstvu, spoluautorstvu, zamestnaneckým dielam, pozícii výrobcu, producenta a týmto všetkým záležitostiam, pretože rozprávame sa o tom, že tie výstupy duševnej činnosti by sme chceli, aby sa z nich stali produkty, tovary, služby určené na predaj, diela, ktoré sú určené na šírenie masové. Čiže
A tam väčšinou sa stáva to, že jednoducho úplne sám ten človek to neurobí. Typickým príkladom sú reklamné spoty, filmy alebo architektonické ateliéry, zložité informačné systémy. Čiže poďme sa trošičku možno na Lukášovu otázku, poďme od Piky. Kto môže byť autor a či to môže byť firma? Základný princíp je, že autor môže byť vždy len fyzická osoba. To je základné východisko. V našom právnom poriadku nemáme v podstate z tohto základného východiska žiadnu výnimku. Sú niektoré právne poriadky, pri ktorých je možné, aby sa za autora považovala aj právnická osoba, osobitne pri počítačových programoch. A dokonca aj na Slovensku sme v istom časovom období takúto právnu úpravu mali, momentálne ale už nie. To znamená, že právnická osoba je to, čo my nazveme, že juristická konštrukcia. To nie je osoba, ktorá je schopná tvorivej duševnej činnosti. Takže na začiatku je tam vždy nejaká tá fyzická osoba, ktorá to reálne vytvorí. Hovoríme niekedy o pôvodnom nositeľovi autorských práv. Z čoho logicky vyplýva, že potom môžeme mať nejakého odvodeného nositeľa autorských práv. A to už môže byť aj fyzická osoba, aj právnická osoba, vrátane tej SROčky. No a teraz je potrebné sa zamyslieť nad tým, že aké sú tam tie zmluvné vzťahy. A ešte aj čo sa týka vlastne tej podotázky, že či tam môže byť ako viacero tých subjektov, samozrejme môže. Máme tam napríklad režim spoluautorstva, režim spojených diel, potom ešte nejaké osobitné režimy, takže tam určite je to možné. Ale zase je to o tom, že tie vzťahy môže na začiatku vykonávať či už jeden autor alebo niekoľko autorov a potom oni môžu tie svoje práva určitým spôsobom, že posunúť ďalej. A keď ja zatiaľ hovorím tak laicky, že posunúť ďalej, tak tie možnosti sú viaceré. Ten základný model je aplikácia zamestnaneckého režimu. Máme zamestnanca, autora, ktorý reálne vytvorí nejaké autorské dielo, či už je to nejaký grafický vizuál, alebo počítačový program, alebo nejaký iný predmet. Slovenské autorské právo maximálne chráni zamestnávateľa. To znamená, že ten zamestnávateľ je v maximálne silnej pozícii, povedala by som fakt, že doslova, že nepriestrelnej, čo sa týka zamestnaneckých diel. A on naozaj nemusí nič robiť, stačí, keď nechá jednoducho aplikovať ten zákonný režim. Ja vždy hovorím, že radšej si nič osobitne nedohodujte, nič neupravujte, aby to nebola nejaká odchýlka od toho zákona. Pokiaľ to necháte na ten zákonný režim, to je to najlepšie, čo ako zamestnávateľ môžete urobiť. Tu mám otázočku aj ja. Musí to byť v písomnej podobe zavedené u toho zamestnanca? Alebo možno sa opýtam aj pána Kažika, že čo v podstate, toto je asi typické pre veľké vývojové softverové firmy, spoločnosti, že majú teda tých svojich zamestnancov a produkujú tie veľké objednávky. Že či to teda najprv otázočka, či to taký zamestnávateľ musí mať zakotvené v tej zmluve zamestnaneckej? Práve to, že on nemusí mať zakotvené nič osobitne, čo sa týka výkonu autorských práv. On má štandardnú pracovnú zmluvu v zmysle ustanovení zákonníka práce. Dohodnú si tú náplň práce. A musí to byť v náplni práce toho človeka, hej? Nemusí to nevyhnutne byť iba v náplni práce. Náplň práce je taký jeden ten typický indikátor toho, že čo ten zamestnanec vlastne tvorí. Môže to ale vyplývať kľudne z nejakej internej smernice, z pokynu zamestnávateľa, z pokynu nadriadeného. Upresním, na čo sa pýtam. Riešili sme to na našom národnom projekte, ako prišla nám neskutočne krásna otázka práve k zamestnaneckým dielam. A neboli sme si úplne istí, akým spôsobom na to reagovať, že či teda ten zamestnávateľ má právo úplne na všetky výstupy z tvorivej činnosti toho zamestnanca. Alebo to musí byť niekde stanovené, pretože keď napríklad softverista je úplne zničený, kóder tam kódi celý deň a zloží megahit, pesničku, tak či ten zamestnávateľ má automaticky práva aj na tú pesničku? Ten základný princíp je, že musí to byť ten predmet, ktorý ten zamestnanec vytvorí za účelom plnenia si svojich vlastných povinností voči tomu zamestnávateľovi. Ja ešte dodávam, že nie je hlavným indikátorom to, že kde to tvorí a kedy to tvorí. Jednoducho, keď to nestihne počas tej pracovnej doby a robí to ešte večer na napríklad vlastnom počítači, alebo tak v takom prípade vlastne stále je to zamestnanecké dielo, napriek tomu, že máme tam potom ešte nejaké iné ustanovenia zákonníka práce, ktoré by sa na to mohli vzťahovať. Ja som mimoriadne rada, že sa tu dvíhajú mikrofóny. Len jedinú poznámku, že teda, aby sme ešte upozornili na rozdiely v majetkových a osobnostných právach pri týchto prenosoch tých práv, teda ako je to u zamestnaneckého diela, ako je to u licenčných zmluv, vlastne čo sa prenáša, aby teda bola tá informácia kompletná. Môžem spomenúť aj to. No špeciálne, čo sa týka zamestnaneckých diel, tak tam je tá situácia taká, že ten zamestnávateľ vykonáva aj tie majetkové, aj tie osobnostné práva.
toto bolo možno, že v minulosti také sporné. Súčasná platná právna úprava, hovorím, že je maximálne v prospech toho zamestnávateľa, ochrana tej investície toho zamestnávateľa, ktorý vlastne zháňa tú prácu pre toho zamestnanca, financuje to celé, poskytuje mu nejaké materiálne zabezpečenie a z toho dôvodu má aj dôvod na to, aby tie práva vykonával. A teda akože keď sa pýtame, že či majetkové alebo osobnostné, čo je také základné delenie, tak aj majetkové, aj je tam vlastne fikcia zásahu do tých osobnostných práv. Takže hovorím, najlepšie, čo môže byť momentálne pre toho zamestnávateľa, je nerobiť nič, len zadať tomu zamestnancovi tú prácu a vlastne potom ťažiť z tých jednotlivých výsledkov. Čiže v podstate je to, ako možno, môže byť aj výhodou, najmä teda vo vašom možno odvetví, zamestnať tých ľudí, mať ich zamestnaných a neriešiť teda individuálne s nimi tie všetky licenčné zmluvy a ustanovenia. Áno, áno, presne tak. Myslím, že tá odpoveď bola presne povedaná, jasne definovaná. Preto tie softvérové firmy majú radšej zamestnancov. Ako náhle je veľký trend teraz freelancerov, ktorí sú voľní živnostníci na trhu, tak v týchto prípadoch už potom tie zmluvy vyzerajú trochu inak. A ak ten freelancer dodá konkrétne dielo, ak nie len nejakú časť alebo nejaký kúsok kódu, tak potom už to musí byť samozrejme špecificky ošetrené aj zo strany toho zamestnávateľa, ktorý už vie potom, čo robí, ako robí, že si kupuje. A tam práve už potom hovoríme o tých výhradných, nevýhradných licenciách a tak ďalej, aby ako ďalej s tým postupuje. V podstate by sa to dalo tak akože zhrnúť zo strany tých potenciálnych zamestnávateľov, že pokiaľ vytvárajú komplexné diela a majú dlhodobé štandardné zákazky, možno aj tie reklamné agentúry a podobne, má istý stupeň výhody to, že majú tých ľudí v zamestnaneckom pomere a nemusia teda tak dôrazne a veľmi pozorne byť pozorní pri uzatváraní tých licenčných zmluv, ako keď ich majú presne ako freelancerov alebo na autorské dohody, na autorské zmluvy, pretože oni vlastne zodpovedajú za to, že keď to postupia ďalej klientovi, zákazníkovi, tak ten zákazník to má v poriadku licenčne. Áno, a nemôže sa potom stať to, že ten autor toho diela potom sa prihlási, že je to moje dielo a začne, nechcem povedať vypalovať, ale začne si riešiť svoje autorské práva voči všetkým používateľom a samozrejme vzniká z toho potom konflikt. Takže tu je veľmi dôležité ten úvod, tak ako bolo povedané, vyjasniť si, kto je vlastníkom licencie, či je to výhradná, nevýhradná, kto ju môže ďalej propagovať, distribuovať a tak ďalej. Takže v týchto prípadoch áno, ale ako je to zamestnanie, ako ale je tam zamestnanecký pomer, tak je to jasne definované. Kobaň, a v tých ostatných kreatívnych odvetviach to zase nie je také jasné, pretože tam ten zamestnanecký pomer je skôr zatiaľ stále aj na Slovensku výnimkou, keďže sú to väčšinou, napríklad aj v architektúre, sú to nejaké združenia fyzických a právnických osôb. A tam teda upozorňujem na to, že si treba naozaj aj zo strany architektov, aj zo strany tých objednávateľov, užívateľov veľmi dávať pozor na to, čo vlastne kupujem a za akých podmienok a kto je majiteľom tých práv, či sú to fyzické osoby, alebo tie fyzické osoby už odovzdali nejaké tie práva ďalej. Či to máme od všetkých zúčastnených tvorcov v poriadku. Veronika, ako je to v dizajne? Tam je to skôr o tom spoluautorstve. Ja musím sa pochváliť za SIEU, že my sme mali tú čest a participovali sme na slovenskej cene, národnej cene pre dizajn a tam som videla, že párkrát vystúpili ako autori riešenia dvaja, traja dizajnéri na pódium. Tam ide skôr o to spoluautorstvo. Aké sú pravidlá vlastne toho dohovoru, keď je viacero autorov na jednom výstupe? Väčšinou sa to rieši aj percentuálne, že sa dohodne, kto má aký podiel na tom autorsky a podľa toho sa potom riešia aj odmeňovania, aj takisto tá duševná ochrana. Aj keď takisto registrujeme kdekoľvek v akademickom sektore nejaké diela, tak vždy sa tam percentuálne to vyjadruje. Takže ak je to už spoluautorstvo, tak predpokladám, že je percentá, sú to myslím, že aj na... A takýto typ musí, teda takýto dohovor musí mať písomnú podobu, pani doktorka? Ma nachytali, lebo neviem vám presne povedať. Musela by som sa pozrieť do ustanovení autorského zákona. Viem, že autorský zákon umožňuje dohodu autorov, ale marí sa mi také, že musí byť v písomnej forme, ale naozaj na pre 100% odpoveď by som musela nahliadnúť do toho príslušného ustanovenia. Ono sa to musí nejako vyčísliť, keď sa už dávajú honoráre. No veď práve o to ide, hej, že je to také, že proste ani možno niekto nevie, že ich niekde na nejakej príjemnej párty napadne naozaj niečo, čo potom bude mať ekonomický efekt a nie vždy úplne tie dohovory potom sú všetci ochotní ako dodržiavať. To je lepšie rozhodne. De facto to aj v architektúre. Častokrát je viacero riešiteľov toho jedného. Áno, u nás sa to často rieši a teda
je taká nesprávna interpretácia, že je nejaký rozdiel medzi autorom a spoluautorom. V podstate slovenský právny poriadok nepozná nejaký zásadný rozdiel. Každý z tých spoluautorov je rovnako autorom ako iný. Na rozdiel napríklad od českého, kde teda kolegovia rozlišujú medzi autormi a spoluautormi architektonických diel, u nás to nemá reálny zmysel. Poďme ešte teraz o krok ďalej, že samozrejme ja som v pozícii, predstavme si klienta, to znamená odberateľa, niekoho, kto chce napríklad ďalej distribuovať, stavebná firma, chce mať katalóg návrhov od architektov, chce to mať ako ošetrené právne a vystupuje ďalej k obyčajným zákazníkom ako človek, ktorý to garantuje, že je to v poriadku. Sú to softvérové firmy, keď predávajú nejaké riešenia, sú to v podstate veľmi fajn príklad je napríklad reklamný audiovizuálny spot, hej, proste reklamná agentúra ho musí odovzdať klientovi s tým, že ho môže používať. To znamená, existuje vždy tá pozícia, to sú väčšinou podnikateľské subjekty, ktoré sa dostávajú do polohy tých producentov alebo výrobcov. Poďme si o tomto trošku povedať, to znamená, že ja podnikám v nejakej oblasti, mám svojich zákazníkov, klientov a pre nich produkujem niečo, na čo potrebujem, ale buď stádo tvorčích individualít, alebo zamestnancov, alebo niečoho. Čiže čo sú špecifiká toho postavenia toho producenta, na čo si majú tí producenti dávať pozor a čo všetko majú mať na pamäti, aby na tom trhu s tým produktom suverénne mohli pôsobiť? Tak ja by som povedala, že tá hlavná vec, na ktorú si musia tieto osoby dávať pozor, je, aby nepoužívali a ďalej kvázi neposúvali také predmety, pri ktorých oni nemajú vysporiadané všetky práva. A asi najvýraznejšie to vidieť práve v tej audiovizuálnej produkcii, čo teda o tom sa hovorí, že to je taká najkomplexnejšia oblasť, pretože tam zvyčajne vystupuje najviac subjektov. Vieme si predstaviť, keď sa napríklad natáča film, aké je to obrovské množstvo od režisérov, kameramana, scenáristov, cez hudbu, ktorá je tam vlastne, ktorá už bola vytvorená a je vložená, cez hudbu, ktorá sa tam vytvára osobitne, cez všetkých výkonných umelcov a tak ďalej, výrobcov zvukových záznamov a tak ďalej. Takže obrovské množstvo subjektov a ten hlavný cieľ je, aby ten producent s tým predmetom mohol voľne nakladať, je, že on musí primárne vysporiadať všetky práva. A ten, kto to od neho, povieme tak, že kupuje, ten logicky chce mať od neho garantované, že tieto práva vysporiadané sú. Samozrejme, potom sú nejaké ďalšie mechanizmy, ako môže aj tá tretia osoba získať súhlas dodatočne na použitie, ale myslím si, že ten korektný prístup je, aby tá osoba, čo ten produkt predáva, aj keď obsahuje množstvo ďalších predmetov, ktoré sú tam nejakým spôsobom že vnorené alebo využité, tak by mala mať vysporiadané všetky práva. Asi najviac to akože v oblasti tej reklamy a marketingu cítiť, v oblasti audiovizie, ale môže sa to vyskytnúť aj v nejakých ďalších oblastiach. Ako je to, Lukáš, v oblasti reklamy a marketingu? Aká je tam tá štábna kultúra v tejto oblasti? Tak to vždy záleží od toho, že aké to dielo má byť náročné. Lebo je rozdiel, keď sa bavíme o nejakom spote, nazvíme to 30-sekundovom, kde je niečo odprezentované, typu, že toto je produkt, kúpte si, môžete si ho kúpiť, benefity a tak ďalej. A je rozdiel, keď sa bavíme o nejakom emočnom videu, kde sú nejakí herci, ľudia a tak ďalej. Čiže akože tam je veľmi veľká široko spektrálna odpoveď na toto. Ja by som možno povedal akože takú najbežnejšiu vec, s čím sa možno podnikatelia stretávajú, je to o tom, že presne ako sme boli pri tých sociálnych sieťach, médiách a tak ďalej, tak bavíme sa o videu. Video, že snažia sa tie firmy mať nejaké či už prezentačné promo video alebo video na propagáciu nejakého produktu alebo služby konkrétne. A tam si treba samozrejme dať hlavne pozor na ten obsah, čo tam je. Čiže a ak používame nejaké obrázky, tak tie obrázky by mali byť samozrejme licencované. Nemôžem proste len tak niekadiaľ z Google stiahnuť ten obrázok, lebo ono, akože stále sa to ešte deje. Nie je to akože nič výnimočné. A toto by som povedal, že ešte možno taká menšia vec, čo je možno závažnejšie, alebo teda, čo si podnikatelia neuvedomujú, je to, že napríklad aj tá hudba, ktorá má možno navodiť nejakú tú emóciu, tak tiež si myslia, že môže použiť čokoľvek a to tiež nie je pravda. Ale zase zároveň na všetko existuje riešenie. Ono pri už nejakých kľúčových slovách, ktoré sa zadajú do Google, človek vie veľmi rýchlo nájsť či už fotobanku alebo audiobanku, kde vlastne si
ten súbor, čo potrebuje, stiahne a už je vrátanie licencie. Keď to poviem vyslovene z mojej praxe, keď robím kampane, alebo robím nejaké, dajme tomu, tie vizuálne výstupy, tak vždy, či tie obrázky, alebo tie audio nahrávky, ale ani nie nahrávky, ale vyslovene pesničky, ten podmas, vždy mám k tomu licenciu, k danému projektu, alebo k čomu sa to viaže. Čiže asi takto by som to možno nejako zhrnul alebo povedal, lebo hovorím, že je to strašne široký pojem, že kde a ako čo by sa s tým dalo ako riešiť. Že ako mi tak stále vychádza, alebo vy ste otvorili takú tú možno poslednú vec, ktorú by som ešte veľmi rada bola v zostávajúcom čase, aby sme sa jej dotkli. A to je v podstate stav, kedy je ten ako keby producent alebo výrobca, alebo ten, ktorý to vlastne skladá všetko dohromady a chce s tým teda ďalej pôsobiť na trhu, je postavený do situácie, že musí používať sublicencie. To znamená, opätovne zasa si softveristi s tým majú veľké skúsenosti. A celá sféra kustomizácie napríklad už existujúcich výstupov duševného vlastníctva, to znamená, nakoľko vlastne ten nadobúdateľ tých licenčných práv má právo zasahovať do toho diela, meniť ho v to dielo. Takže poďme najprv na tie sublicencie. Ako sa využívajú možno, ale myslím, že aj v architektúre sa tým stretávame, že už nejaké existujúce riešenia potrebujete mať povolenie na to zapojiť ich do toho spájanie diel. Kiež by sme sa s tým stretávali. Kiež by sme sa s tým stretávali. Naozaj v tej našej oblasti, v tej architektúre je ešte veľký dlh v tejto oblasti, aby sa to licencovanie nejakým spôsobom naozaj uchytilo. Vidím tu fotografov, tak ako anekdotu poviem, že my architekti vlastne veľmi závidíme fotografom, pretože každú architektúru treba nafotiť. A keď si teda necháme tú architektúru nafotiť tým fotografom, tak on si samozrejme vypýta ten licenčný honorár a dá nám veľmi sofistikovanú zmluvu, kedy a ako tú konkrétnu fotografiu môžeme použiť. A popri tom teda nás samozrejme objednávatelia nútia k tým neobmedzeným licenciám v podstate bezodplatným, keďže to interpretujú, že je to ako keby v honorári za to dielo. Takže keďže na tých našich sublicenciách alebo predají tých práv v podstate tí architekti zatiaľ v našich podmienkach nevedia nejakým spôsobom získať nejaké odplatné plnenia, tak aj tá opačná stránka, čiže získavanie tých sublicencií alebo tých licencií od tých našich kolegov, spolupracovníkov je naozaj ešte, by som povedal, veľmi v začiatkoch. To sa asi nedá povedať o softvérovom svete. Tam asi pravdepodobne práca s tými sublicenciami a nejakými dostupnými čiastočnými riešeniami je bežnejšia. Áno, správne. Tu je to, bavíme, ten trh možno sa posunul za 15-20 rokov úplne niekde inde, ale samozrejme aj táto časť je jasne definovaná. Ak dielo sa skladá z niekoľkých iných diel, tak tie sublicencie samozrejme sú dôsledne ošetrené a ten poskytovateľ tej sublicencie je jasne oboznámený s tým, ako to dielo bude ďalej využívať a ako sa bude ďalej predávať a čo on z toho má, alebo aké plnenie by z toho mal mať, keď jeho dielo tvorí časť toho veľkého diela, ktoré sa ďalej distribuje. Takže tam je to, myslím si, že celkom jednoznačne ošetrené. Vždy je to práve o tej zmluve. Samozrejme, keď poskytovateľ licencie toho celkového komplexného diela a je šikovný, tak tá sublicencia môže niekedy opadnúť aj horšie, ale tak to sú už potom iné prípady, ktoré asi sa s tým stretli kolegovia. Tak to sa potom už rieši trošku inak. Musím si teraz požičiavať od vás mikrofón, lebo máme nejaký technický problém. Pani doktorka, vy by ste to ako teda zhrnuli? Lebo už možno, že aj niektorí naši poslucháči, diváci už začínajú mať v tom úplný zmetok. Sublicencie, licencie, kustomizácia, spájanie diel. Ako som vravela pred chvíľkou, hovorím, že ten základný princíp je, že v momente, kedy niekto chce využiť nejaký cudzí kreatívny obsah do svojho diela, riešenia alebo nejakého kreatívneho obsahu vo všeobecnosti, tak musí si naozaj dávať pozor na to, že čo používa a či to môže používať, v akom rozsahu. A tak ako hovoril aj pán Franko vlastne pred chvíľou, že on napríklad využíva tie zdroje napríklad z tej či už fotobanky, audiobanky a podobne, tak vždy si samozrejme musí overiť to, že čomu tá licencia vlastne umožňuje. A takisto napríklad, ako sme napríklad počuli
ktorý v súvislosti s tými IT riešeniami, tak zase, že keď sa napríklad niekto chce použiť niečo, čo je šírené pod nejakou verejnou licenciou, napríklad GNU GPL alebo nejakou inou verejnou licenciou, ktorá mu umožňuje používať nejaké riešenie vlastne bezodplatne, tak zase musí zistiť, že aké sú tie zmluvné podmienky takejto verejnej licencie. Podobne tiež máme verejné licencie, ktoré sa využívajú v iných oblastiach ako v oblasti IT. To znamená, že chcem využiť nejakú napríklad že fotku do prezentácie, tak zase mám dve tie možnosti, že respektíve tri. Buď mi to niekto vytvorí ako nové riešenie a vtedy sa aplikuje ten režim toho diela na objednávku, o ktorom sme hovorili na začiatku. Buď využijem niečo, čo už existuje a uzatvorím klasickú licenčnú zmluvu a zaplatím za to. Alebo využijem niečo, čo je napríklad šírené pod tzv. Verejnou licenciou. Napríklad, čo som spomínala, tie GNU GPL pre počítačové programy alebo Creative Commons pre nejaké iné predmety duševného vlastníctva. Ale špeciálne pri tých Creative Commons zase musím pozrieť to, že čo mi umožňuje tá verejná licencia, ako môžem s tým predmetom ďalej nakladať, aby sa mi nestalo to, že ja použijem dielo pod verejnou licenciou, ale zrazu zistím, že aha, ale ja tam mám nejaký prvok non-commercial a ja to vlastne používam v nejakej obchodnej nejakej reklame alebo nejakej kampani. Takže na toto si treba dávať pozor, že vždy, keď niekto používa niečo cudzie, tak dávať si pozor na to, aby všetky tie práva boli vysporiadané. A to základné pravidlo, že nebrať ten prvý obrázok z Google, lebo to naozaj nie je dobré riešenie. To sa dá všeobecne zo všeobecne na všetky ako výstupy tvorivej činnosti. Pomalinky sa blížime ku koncu. Ja by som rada využila, lebo ľudia sú takí, častokrát im radíme, dobre im radíme, dávajte si na to pozor, urobte to takto, ale je to naozaj skutočne relatívne náročné odvetvie, náročná oblasť a ľudia to podceňujú. Ja mám tak obľúbené, v obľúbe také horror story, tak sa chcem opýtať, poprosiť vás, ak vám napadne niečo teraz, prosím anonymne, buď z vašej praxe, alebo z odvetvia, nejaké príklady nie dobrej praxe, ale zlej praxe, čo všetko môže spôsobiť a ako smutne proste pre toho človeka môže dopadnúť, ak sa podcení toto ošetrenie týchto autorských práv, licenčných práv, patentových práv. Ak si spomeniete, máte niekto nejakú príhodu? Lukáš kýva hlavou, tak hneď. Ale anonymne, hej, ako všeobecný príklad, poprosím. Jasné. No a mňa hlavne napadla možno z pohľadu toho kreatívca, to je jedno, či už je to firma alebo freelancer, že keď nemá dobre ošetrené tie nejaké práva, alebo teda keď sa podpisuje nejaká zmluva o spolupráci na začiatku, tak mňa napadla hlavne takáto vec, že potom z toho môže mať ten kreatívec alebo agentúra problém, pretože poviem príklad marketingovej kampane, kde bol obsah na niekoľko mesiacov napríklad na Facebooku, na platforme Google a tak ďalej. A daný majiteľ spoločnosti, akože, keď sme išli do tej kampane, tak nevedel, akože, čo môže čakať, alebo teda nevedel sa ani vyjadriť, čo chce tou kampaňou povedať. A doslova v brífe bolo napísané, že neviem, skúsme. A keď mu tá kampaň priniesla výsledky, priniesla mu viac ako 50% leadov, to znamená, že dostal kontakty na cieľovú skupinu, ktorú akože chcel, tak bol potom problém, lebo on bol nespokojný, že on si myslel, že to bude o 300% viac a pritom nemal nič nastavené. A zase to bola chyba na našej strane, že sme si to dobre neošetrili na začiatku, pretože sme boli dôverčiví, teda hlavne ja som taký dôverčivý, že akože chcem pomôcť, kde môžem, tam pomôžem. A vypadlo to tak, že sme išli pomaly už do súdneho sporu s tým, že bolo akože odprezentované, že de facto sme my neurobili nič. A dokonca vlastne najväčší paradox toho bolo to, že on ten obsah, na ktorý sa akože on potom sťažoval, že akože samozrejme, keď už sa do toho zapojili právnici, takže to bolo zlé a poškodzalo to nejaké jeho meno a tak ďalej. Pri tomu to prinieslo reálne výsledky, lebo analytika neklame. Akože v tomto sme my experti, že vieme povedať, odkiaľ ako prišli tie lídy. A paradoxne, on sa sťažoval na ten obsah, ktorý akože mne ako vadil, alebo nebolo to, lebo jemu sa to tak nepáčilo. To je akože úplne super, lebo mne sa to nepáči, to je akože super. No to ste otvorili ďalšiu, ešte jednu pandorínu skrinku, ako to je schvaľovací proces, keď si niekto objedná akékoľvek dielo, ktoré je výsledkom tvorivej činnosti. A ja som v tomto dosť nekompromisný, lebo poviem, však to sa nemá páčiť vám ani mne. Tam ide o to, že to sa páči zákazníkovi a to prináša to, čo sme sa dohodli. No a paradox bol ten, že on sa, akože nech dokončím ten príbeh, že on sa akože na to sťažoval, napísal akože právnik Leistre okolo toho, ale de facto ešte rok potom
ten obsah tam stále mal a ten obsah mu generoval ďalšie zákazky. Čiže ako, no. Takže toto bolo také možno ponaučenie s tým, že ja som urobil chybu na začiatku toho, že som vlastne nemyslel až takto dopredu, že človek môže byť až takýto, by som povedal, pomstichtivý alebo zlý. A toto bolo aj memento pre mňa, aby som možno trošku viac dával pozor na to, ako spolupracovať s tými ľuďmi a ako si to uchrániť. Ako si nadstaviť vlastne aj zmluvné podmienky tak. Tej spolupráce do budúcna a aj teda túto etapu, ktorej sa ešte dotkneme. Chcete niekto? Horror story zabrali, Veronika? Bolo by ich veľa, hlavne so začiatkou. Ale stalo sa mi, že som mala registrovanú doménu na svoju výrobnú firmu. Sme vyrábali nábytok a v Nemecku sa mi po asi 5 rokov ozvala firma, ktorá sa volala rovnako. My sme to proste vtedy v tom čase nezistili, lebo ona ešte neexistovala. Oni to mali chránené, my nie. Museli sme zrušiť názov firmy. Aj zrušiť doménu. Takže to sa stalo, ale všeobecne môžem povedať, že treba začať s zmluvami. Naozaj, že keď si človek zmluvne nejakým spôsobom nestanoví na začiatku podmienky, ktoré sú pre obidve strany výhodné, tak potom na Slovensku je tak slabá kultúra v podnikaní, minimálne v takých malých podnikoch, v mnohých branžiach, kde sa rado to obchádza a rado sa nedodržiavajú autorské zákony, takže... Možno sa zdajú tie investície zbytočné na začiatku, hej? Akože vo vašom prípade mi napadlo, že nepodceňovať vlastný budúci úspech. To znamená investovať do ochrany tej značky, proste dať si to overiť a jednoducho... Fú. Ale ako minimálne aj mať proste zmluvne ošetrené to, čo človek pre koho ide robiť, čokoľvek kreatívne, nehanbiť sa, žiadať na začiatok zálohu na základe zmluvy a podobne, lebo sme strašne v tomto skromní na školách, nás nenaučia byť taký ostrolakťový. Často sú takí, ktorí to vedia, ale mnohí ľudia to nevedia, takže obecne to podnikateľské nejaké know-how u nás je ešte stále v plienkach, by som ale povedala. Ale možno by sme nehovorili, že ostrolakťový, skôr zdravo sebavedomý. Vedomý si toho, že skutočne prichádzam s nejakou mierou svojho talentu na ten trh, že skutočne dokážem niečo, čo ten nie, niekto iný a o čo je záujem. A mať z toho také zdravé sebavedomie, vedieť sa naceniť a nebáť sa presne vypýtať si trebár zálohu alebo nejaké ohodnotenie, ktoré sa mne zdá spravodlivé a tomu, kto si to kupuje, ešte priateľné, hej? Zdravé seba medie podnikateľské, vedieť svoju hodnotu, kvantifikovať, by som povedala. A vôbec aj o dizajne ako o takom je veľmi slabé povedomie, že dizajn ako pridaná hodnota nejakého produktu, to je u nás ešte veľmi málo vyvinuté. My som povedala, treba o tom viacej hovoriť, že dizajn sa oplatí a hlavne sa ľudia boja investovať do dizajnu. Do takého, ako do produktového extra. Akože aj teraz na tých voucheroch kreatívnych veľmi vidno, že produktový dizajn takmer žiaden. Áno, hej, to tam ešte je naozaj čo robiť v tejto oblasti. Tam to, aby tá vec aj vyzerala dobre, tak to sa u nás rieši tak, že sa čokoľvek skopíruje z internetu, že sa inšpirujú. Dizajn robia konštruktéri alebo ľudia, ktorí nemajú ani technické vzdelanie, nie to ešte estetické, takže tam máme veľké medzery. Pán Kobák, máte pre nás nejaké memento, horror story? Aj architektúra sa oplatí, keď aj dizajn sa oplatí. A samozrejme, pravidelne ma oslovujú kolegovia, ktorí majú nejaké takéto autorskoprávne neistoty a hlavne majú také nejaké prehnané očakávania, čo z tých autorských práv, aké honoráre, licenčné alebo nejaké iné im náležia. Nebudem nejako rozoberať nejaké konkrétne prípady. Možno skôr poviem, že v tej našej oblasti sú tí najkomplikovanejší, nechcem použiť slovo najhorší, klienti, verejní klienti. Čiže to znamená, verejní obstarávatelia sú pre nás stále ešte takou tou najnepríjemnejšou klientelou z hľadiska rešpektovania teda tých našich práv duševného vlastníctva. Nejako to tak funguje, že keď nejaký verejný klient, štát, obec, nejaká inštitúcia zadáva takúto prácu, tak si chce ošetriť už dopredu, najlepšie teda úplne bez akýchkoľvek licenčných poplatkov alebo akýchkoľvek ďalších obmedzení, to, aby tie práva už nikdy nemohol ten kreatívec vykonávať. Samozrejme, chápeme to, že v niektorých iných oblastiach sa to zneužívalo a že sa to takto prenieslo aj do tej našej oblasti.
ale pre nás je to naozaj existenčne nevyhnutné. Proste často to ďalšie použitie tej architektúry je o 20-30 rokov, keď ju treba nejakým spôsobom renovovať, nadstavať, dostavať. A vtedy je to často také hodne bolestivé v tej našej oblasti. Ďakujem veľmi pekne, možno, že za nastolenie témy, ktorú dávame ako hodenú rukavicu, možno na nejakú ďalšiu diskusiu do budúcna. To je v podstate akože kontakt a práca pre verejnú správu, ale nenechajme si ujsť aj z oblasti softvéru, programovania. Tam asi zlé ošetrené autorské práva, licenčné práva môžu znamenať niekedy aj katastrofu, nie? Je to pravda, ale niekedy aj dobre ošetrené autorské práva znamenajú katastrofu. Štátne IT je vlastne jeden veľký horor príbeh, si povedzme, ale keď už posledných možno 5-10 rokov sa to výrazne zlepšilo a je to samozrejme, smeruje to k dobrému, ale kedysi už len samotná podstata štátneho financovania, kde máte kapitálové výdavky a prevádzkové výdavky, ak ste si obstarávali dielo, tak ste si obstarali dielo, kde sa ITčkové firmy vybili samozrejme na cene, dodali čo najhlasnejšiu. No a následne samozrejme na SLAčke, na podpornej, kde sú už tie licencie boli v tom čase dané výhradné a tak ďalej. Takže keď už bolo to zalicencované samozrejme, tak potom tú SLAčku, tú podpornú zmluvu vysúťažila už len tá firma, ktorá to dodala samozrejme. A na tej už podpornej zmluve potom sa samozrejme trošku inak zarábalo. Takže tam takýchto príbehov vieme veľa. Samozrejme s príchodom, asi keď si pamätáte, v roku 2010, to je tzv. To desatoro IT v štátnej správe, keď prišiel pán Mikloš, tak odvtedy sa to trošku zjemňuje, berú sa tie licencie, ale samozrejme, keď vám niekto vyvinie software za 5 alebo za 10 miliónov eur, tak asi ten kód, to, že vám odovzdá ten kód, tak asi vám to veľmi nepomôže, keď súťažíte potom podporu. Takže, tam to môže mať dôsledky na nás všetkých v podstate, hej, že to preplácame neskutočne len pre zle postavené vlastne tie základné licenčné podmienky. Áno, bývalo to tak, samozrejme teraz už je to trošku o inom, ale poviem len taký príklad pár rokov dozadu. Nemenovaná väčšia firma, ktorá dodáva medzinárodný software po celosvetovo, hej, obrovská firma, ktorá jednoducho zmenila licenčné podmienky zo dňa na deň, to sú tak tie všeobecné. Keď ste si kúpili ten software, nazvime ho ekonomicky a mali ste používateľov, čiže ekonomov, účtovníkov, možno 20 užívateľov, 30, a vyhlásili, že vlastne za užívateľa tohto systému je každý, kto do neho vstupuje. Na tento systém bol napojený dochádzkový systém a každého zamestnanca, že mal kartičku a pýpal si, sú považovali za užívateľa. Aj tak z 20 užívateľov sme zrazu mali, nazvime to, 5000 užívateľov a hneď sa muselo meniť kompletne celý systém, respektíve aspoň ten dochádzkový systém. Takže niekedy je to aj nezavinené, hej, to mohlo byť obšetrené akokoľvek, ale keď sa zmení táto licenčná politika na nejakej globálnej úrovni, tak potom to samozrejme má nejaký dopad. No, v každom prípade treba mať na pamäti neustále sledovať, už aj keď teda, toto je taký príklad z praxe, že aj keď teda tie licenčné práva mám ošetrené ako užívateľ koncový, tak treba byť neustále ako keby v strehu, či nedošlo k updateu alebo k nejakým takýmto záležitostiam. Už nemôžem, ešte jednu vetu, ale už pomalinky musíme pristávať. Akože príkladov ešte je veľa takýchto rôznych, ale možno také odporúčanie len na záver. Je potrebné od začiatku, keď si implementujete software, dať si pozor na to, aj tá cena, či je relevantná na trhu a pozerať sa naozaj na to. Môže sa vám stať, ako boli prípady, keď software bol naozaj lacný a 2 roky ste ho mali takmer zadarmo a potom tretí rok sa zmenili licenčné podmienky a zrazu ste platili namiesto 10 eur mesačne, 500 eur mesačne a nevedeli ste sa dostať, lebo tam máte 3-ročné dáta a licencovaná databáza bola tak, že vlastníkom databázy bol poskytovateľ softveru, takže nevedeli ste ani migrovať k novému používateľovi, takže naozaj, keď v malom podnikaní, keď si robíte takéto systémy, tak si treba dať od začiatku veľký pozor a hľadať skôr štandardné aj ceny, aj štandardných vývojárov a nie ísť po najlacnejšom. Štát sa na tom poučil a asi aj zo pár podnikateľov, takže do budúcna treba si na to dať pozor. Ďakujeme za cenu radu. Ja som chcel ešte len povedať malú súku k tomu, možno to je taká vec, ktorá ma teraz napadla aj pre podnikateľov. Možno nejaká rada, že ako úplne najjednoduchšie je začať pracovať s tým, že ako sa zaujímať o to duševné vlastníctvo a či niekto neparazituje na niečo mojom. Neviem, či to podnikatelia poznajú, ale je taký nástroj Google Alerts sa volá, do ktorého keď zadáte nejakú kľúčovú frázu alebo kľúčové slovo, na ktoré chcete byť upozornení,
tak vám vlastne, keď tam zadáte, neviem, moje meno alebo čokoľvek iné a teraz ja si to nastavím, že chcem byť upozornený, keď sa niekde niekto o mne zmieni, tak vám príde automaticky mail alebo ešte neviem, čo je notifikácia. Čiže to je len taká malá vzúka, že možno by som začal aj nejakými takýmito malými krokmi a dať si určite nejaký názov alebo čokoľvek iné, niečo s tým môjim spojené kľúčové slovo a dať si to upozorniť ma, že keď sa to niekde na internete objaví. Že v tej verbálnej rovine tento pomocný nástroj je dostupný a v podstate môže to byť zaujímavé si to nejakým spôsobom zaviesť do svojej praxe, čekovať to tam. Pomalinky sa blížime ku koncu. Ja by som predsa len asi pani doktorka Vasa opýtam, už nepôjdeme na príklady z praxe dobrej hororovej. To, čo naznačil Lukáš zo svojho príbehu, že v podstate ste tvorca, kreatívec, robíte na zmluvu, na dielo, niečo, nejakú zakázku. Ako si správne ošetríte stupne tých preberačiek? To znamená, páči sa mi, nepáči sa mi. Hej? Ako, nakoľko sa môže tvorca nechať terorizovať vlastne objednávateľom? Na to, ako na teoretickej úrovni, na to jednoduchá odpoveď, že čo najpresnejšie si špecifikovať ten výsledok. To znamená, že aby to naozaj bolo čo najviac založené na nejakých technických parametroch, aby tam nebolo práve možné nejakým spôsobom kalkulovať a tlačiť na nejaký ten výsledný produkt. A podobne tiež, ako sme úplne na začiatku diskutovali o tých architektonických dielach, to znamená, že keď sa v procese vytvára niekoľko tých architektonických diel, ja som potom počas akože ďalšej diskusie nad tým trochu rozmýšľala, že ja by som napríklad sa prikláňala k tomu, že až ten výsledný produkt je tým predmetom, ktorý je výsledkom toho diela a ktorý môže ten objednávateľ používať. Každopádne, keď sa chce ktokoľvek akože čo najviac dostať k tomu, že vyhnúť sa nejakým rizikám, tak presne, čo tu zaznelo. Licencie, jednoduché zmluvy. Keď nie už zmluvy, tak aspoň v tom klasickom ponímaní, že nejaký osobitný dokument, aj akýkoľvek doklad, komunikácia v e-mailovej forme, aspoň tie základné aspekty, že čo si objednávam, za akú cenu, aké to má mať parametre, nech je to niekde zachytené. Bohužiaľ, veľmi často sa s tým stretávame, zastupujeme všelijakých kreatívcov a vidíme to, že koľkokrát si odrobia fantastickú prácu, obrovské projekty, ale robili to tak, akože však predtým sme pre nich niečo robili, tak sme tak predpokladali, že to bude akože postupovať ako v takých istých podmienkách. Samozrejme, na konci dňa je problém, lebo sa niekomu niečo nepáči. Ja ešte možno, že skúste ma kontrolovať. Chcem to iba zhrnúť ako príklad z našej praxe, čo sa snažíme našim klientom ako v podstate radiť v rámci nášho projektu, je ako dať si pozor nielen na licenčné ustanovenia, ale práve na túto fázu preberania toho diela aj na jednotlivé etapy. To znamená, akože dobre si dohodnúť s objednávateľom, sa nebrať objednávateľovi právo, že sa mu to nepáči, to, čo ja robím, hej, vo finále, lebo ono, ten tvorčí proces sa môže zvrtnúť v každej fáze. To znamená dať si pozor okrem licenčných ustanovení aj samostatné ustanovenie v zmluve. Specifikácia diela. Presne, že aký je postup, koľkokrát vám to vôbec môže vrátiť. Keď vám to vráti tretíkrát, to znamená, že vám musí vyplatiť nejakú časť a musí to ísť do koša. Musí vám, no proste všetky tieto veci. Rozmýšľať o tom, čo všetko by sa mohlo stať v tom procese toho zmluvného vzťahu. Ja, tvorca, kreatívec a môj odberateľ. I počítať s najhorším možným variantom. A presne, akože robiť si tie zmluvy tak, ako keby ste boli najväčší nepriatelia, pretože zasa keď ostanete priatelia, tak ju po skončení spolupráce zapijete tú zmluvu. Ale ak sa to náhodou kedykoľvek zvrtne, nečakane, tak je ten tvorca krytý a to, čo nám dáva celej spoločnosti, ten svoj talent a svoju kreativitu, to svoje tvorčie nadanie, nevíde na zmar. Ja by som možno týmto už aj v podstate ukončila toto naše... Neprišli nám otázky. Možno, že to zvládame tak, že odpovedáme na všetky potenciálne otázky. Skontrolujeme ešte pre istotu. Super, nech sa páči. Áno. Nie. Zatiaľ nemáme žiadne otázky. Tak my sme sa snažili to nejako pokryť tak, že vychytať, čo by vás mohlo zaujímať. A otázka z pléna. Máme minútku na to, rýchlo. Ďakujem. Ja pani doktorku by som sa opýtal, vy ste hovorili pri zamestnaneckých dielach, že je tam taký zvláštny režim, že vlastne zamestnávateľ má všetky práva. A dokonca ste vravili, že aj jedno, kedy to zamestnanec vytvorí, kľudne aj večer na vlastnom notebooku v obývačke a stále práva patria zamestnávateľovi. Ako je toto možné? No pokiaľ to tvorí pre toho zamestnávateľa.
nie, že to bola aj tá moja otázka, hej, že čo všetko. Tam hej? Je podstatné vychádzať z toho, že či je to ešte stále súčasť tej jeho nejakej pracovnej úlohy alebo to, čo má plnenie tých svojich pracovných povinností. To znamená, že samozrejme, nesmieme to chápať teraz tak, že čokoľvek, čo ten zamestnanec vytvorí vo všeobecnosti, je automaticky zamestnaneckým dielom. V žiadnom prípade. Tam sú akože zase presne stanovené tie hranice, že máme napríklad, že zamestnanca v IT firme, pokiaľ si plním tie svoje pracovné povinnosti, tak v takom prípade sa na to ten zamestnanecký režim nevzťahuje. Pokiaľ ale potom vo voľnom čase napríklad niečo si programujem, ale už to nie je za účelom plnenia tých mojich pracovných povinností, tak v takom prípade sa už na to vlastne... Keď sa jedná o iný projekt... Pardon, už... ďakujem za túto odpoveď. Myslím si, že po skončení oficiálnom my tu ešte radi s vami zostaneme, ale skutočne máme posledné sekundy, ktoré sme v spojení s našimi divákmi online prenosu. Verím, že to bolo pre vás na niečo prínosné, tak ako pre vás tu v sále. Ja som veľmi rada a chcem poďakovať organizátorom konferencie, že dali priestor nám, aby sme vám mohli trošku poodhaliť zákulisie duševného vlastníctva a upozorniť na to, že v podstate všetko, kam sa pozriete, každý váš nádych v podnikateľskom svete, či už ako tí, ktorí prinášate produkty, služby, alebo ich chcete ďalej využívať, je postavený na tom, že niekto to niekedy vymyslel. A to, že on to vymyslel, tak má svoju právnu ochranu, ktorú treba rešpektovať. Veľmi pekne ďakujem všetkým našim zúčastneným.